Dedo, No, môžem aj ja? až keď bude starší. Detko, poď mi pomôcť na záhradu. Oj. Ja už som dosť starý. Fuj! Jak vám toto môže chutiť? Sigma, Sigma boy, Sigma boy. Čau, cica. Máš čas? Lebo mne stojí. Hej! Hej ty! Daj mi kľúče od trojkolky! Daj mi kľúče od trojkolky! Nedáš? No poď. No poď. Vieš čo ti poviem? Ty si taká hnusná svinia, vychcaná, zasraná. Ale mám ťa rád. Mám ťa rád. Vieš, ja v tvojom veku. No čo stojíš, ty stará rachotino? Po dnu, ne? Fuj. Už nikdy viac. No co? Dáme druhé kolo? Tá dnešná mládež. Dovidenia. Merča video pozdraví na Mafiáno.sk.